Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal v našej prezentácii Mimia. Moje meno je Jaroslav Más, predvediem vám interaktívny systém Mimio, ktorý sa skladá z troch základných častí. Prenosnej jednotky, doplnkového setu, bezdrátovej časti a samotnej interaktívnej tabule, ktorá už je zabudovaným riešením týchto prenosných. Ako prvé si ukážeme prenosnú jednotku Mimio Interactive Basic Set, ktorá sa skladá z ovládacej jednotky, dotykového mimiopera, softvéru, batérie a uchytiek a 5-metrového USB kábla. Táto základná sada nám plne postačuje na to, aby sme boli schopní viesť interaktívnu hodinu za použitie akékoľvek bielej tabule a projektoru akéhokoľvek typu. Na interaktívnej tabule odporúčame použiť projektory s ultrakrátkou projekčnou vzdialenosťou, ale nie sú podmienkou. Druhý v poradí si ukážeme Mimio Capture Kit, ktorý je rozšírením základnej jednotky Mimio Basic. Jeho časť tohto balenia obsahuje aj priamo tabula, ale zároveň sa dá použiť ako rozšírenie na tabulu. Máme tu 8 farebných končekov, ktoré určujú, akú farbu má pero, respektíve aká farba je predačená do počítača. Obsahujú tieto špeciálne stojany, do ktorých sa dávajú centrofixky. Obsahujú sa do 4 centrofixiek, stojan na tabulu, ktorý je možné prilepiť, ale nie je potrebný, pokiaľ ho nechcete. Baterky do každej fixky zvlášť, aj do interaktívnej gumy a samotnú interaktívnu gumu. Interaktívna guma nám ponúka zmazanie týchto fixiek priamo z počítača. Ak však použijeme len interaktívne pero, je nám táto guma zbytočná a nezgumuje. Posledným z rozšírením je Mimio Wireless pre interaktívnu tabulu pre Basic Kit, v ktorom sa nachádza táto riadiaca jednotka, kábel, napájač. V prípade, že chceme použiť túto tabulu, máme dve možnosti. Buď vložíme baterky do Mimio Basic Kitu, alebo použijeme priložený adapter tu. Adapter je univerzálny a podobne sa dodáva aj k tabuli. Nakoľko tabula už má vysielač bezpredátový zabudovaný, stačí dokúpiť si iba prijímaciu jednotku do počítača a adapter. Prejdeme k interaktívnej tabule Mimio. Interaktívna tabula Mimio Aceboard, ktorú tu momentálne vidíte, je používaná s ultrakrátkym projektorom 3M, stojanom, ktorý nám umožňuje zdvíhať tabulu alebo znižovať tabulu spolu s projektorom. Teda, ak je učiteľ nižší alebo vyšší, môže si ju upraviť podľa aktuálnych potrieb, bez toho, aby musel technicky vedieť, ako je to zapojené a celé to rozštelovávať. A môže rovno pracovať. Prvé, čo spravíme, keď prídeme k tabuli, je, že si zapojíme USB kábel. V prípade, že tabulu používame v tomto mode, môžeme napájať priamo tabulu iba z USB kábla. Pred začatím práce je potrebné stlačiť posledné tlačítko, ktoré je kalibrácia, alebo sa dotknúť prvýkrát dotykovým perom obrazovky a tabula sa nám tak, kalibrácia nám rovnako vyskočí. Tu si spravíme základnú kalibráciu. Základná kalibrácia pozostáva z odklikania týchto 9 bodov. Je dôležité si uvedomiť, že čím kolmejšie tieto body odklikáme, tým presnejšie nám tabula reaguje až na 100 mm. Presnosť je samozrejme veľmi dôležitá vďaka tomu, že tabulu nakalibrujeme presne. Môžeme používať tabulu takisto na ovládanie rysovacích softvérov a priamo s nej rysovať. Po odklikaní týchto 9 bodov je tabula pripravená na prácu. V prípade, že sa nám kalibrácia nestarila, alebo je tabula pohyblivá a nejaký žiak vám o ňu zakopne alebo posunie, môžete kedykoľvek kalibráciu znovu opakovať s tlačením tohto tlačidla. Ďalej by sme v našej prezentácii radi pokračovali s prezentáciou interaktívnej tabule Mimio Aceboard, ktorá sa skladá z elektronickej riadiacej časti, klasickej interaktívnej tabule a posuvného stojanu na kolečkách. Riadiaca časť sa skladá z ovládacieho panela, ktorým sme schopní ovládať niektoré z funkcie. Neskôr si ukážeme, ako sa dajú ovládať softvérovo. Kábla, ktorý je pripojený do počítača USB 5-metrový a elektrického napätia. Elektrické napätie pripájame iba v prípade, že potrebujeme použiť wireless. Ako náhle nepoužijeme wireless, je nám zbytočné a stačí nám elektrika dodávaná priamo USB káblom. Na ovládanie interaktívnej tabule Mimio používame Mimio software, Mimio Studio, ktorý je dodávaný interaktívnej tabule zdarma.
Mimio Studio sa delí na 3 základné časti. Mimio Studio, Mimio Tools, čo sú riadiace nástroje, ktorými tabulu ovládame a cez ktorých sa dostaneme k funkciám. A Mimio Recorder. Mimio Recorder nám slúži na nahrávanie obrazu priamo z tabule, ktorý sa nahráva v rovnakej kvalite, ako to na tabuli vidíme, čo nám umožňuje spätnú reprodukciu videa, ktoré vyzerá presne tak, ako keby ho lektor práve prednášal. Táto funkcia je výhodná, aby sme si mohli dopredu predstaviť alebo pripraviť nejakú prednášku, respektíve začiatok prednášky, ktorý neskôr znovu púšťame. Typicky hodina začína určitým úvodom, máme viac skupín, úvod si nahráme raz, môžeme ho ostatným skupinám pustiť a potom si môžeme ďalej pokračovať v vyučovaní. Na začiatok si teda pustíme Mimio Studio. Mimio Studio funguje ako podobné softvéry na platforme Windows a je veľmi podobný PowerPointu. Umožňuje nám v základe export do rôznych formátov obrázkov, ako je JPG, PNF, TIFF, GIF, takisto export do PDF formátu alebo export do webovej stránky, ktorá vyzerá ako virtuálny notebook a môžeme takto žiakom dať hotovú hodinu k dispozícii. Mimio Studio je podobný ako iné softvery tohto typu. Veľmi sa ponáša práve na PowerPoint spomínaný, kde týmto tlačítkom spodným si môžeme prejsť slajdy, ktoré sú vlastne otvorené tabule. Týmto druhým tlačítkom sa nám zobrazí aktuálna tabula. Mimio Studio sa používa na dve veci. Prvé je teda použitie z tabulov a virtuálnych funkcií. Druhé je, že je to jediný nástroj, keď je možné použiť fixky, ktoré sme si ukázali na začiatku prezentácie. Pomocou týchto fixiek vieme fungovať aj s vypnutou tabulou a priame nahrávať obraz iba do počítača, po prípade úplne, v prípade, že používame klasickú jednotku pripojiteľnú, nemáme zabudovanú, sme schopní nahrávať iba fixkami a neskôr si to stiahnuť do počítača pomocou USB káblu. Dobre, Mimio Studio. Keď máme Mimio Studio otvorené, potrebujeme k nemu nástroje, aby sme boli schopní pracovať. Tie si otvoríme prvým tlačítkom na tabuli. A rovnako aj schováme. Mimio nástroje sú podobne ako na rôznych iných interaktívnych tabulách. Šipka, kurzor, ktorý sme schopní ovládať objekty, zoom, ktorý sme schopní zväčšiť a zmenšiť, obraz, nakoľko všetko zaznamenávané je zaznamenávané pomocou technológie vektorov, môžeme to zväčšovať, zmenšovať, pretáčať, ťahať podľa seba, ako nám to aktuálne vyhovuje. Ďalšou z možností je fixka, zvýrazňovač, guma, geometrické čiary, kocka, gula, iné geometrické útvary, textové nástroje, možnosť vloženia obrázku zo súboru, možnosť funkcie screen clipping, vyrezanie obrazovky, čo si ukážeme počas prezentácie, otvorenie galérie, otvorenie dodatočných nástrojov, použitie pravého tlačidla myši jednorázovo, vypnutie interaktívneho módu, kedy budeme používať fixky. Fixky je možné použiť iba vtedy, keď je interaktívny mód vypnutý a možnosť zmrazenia obrazovky alebo aktívneho režimu obrazovky. Poďme si ukázať teda jednotlivé funkcie. Prvá z funkcií je fixka. Fixka klasicky píše. Píšeme do strednej časti tabule, ktorá je takto vyznačená takým obdĺžnikom. Tá nám symbolizuje celú tabulu, respektíve tabulu, kde máme aktuálne obraz a nakalibrované. Pretože ako náhle budeme používať fixky, je táto plocha celej tabule premietaná do tejto zmenšeniny. Či už máme zapnutý počítač, alebo nahrávame bez počítača, obraz prenášaný fixkami sa bude zmenšovať do tejto plochy. Takže vráťme sa naspäť k fixke. Môžeme s ňou klasicky písať. Ďalšie možnosti nastavenia sú farby. Farby máme predefinovaných klasických 8 farieb. Ďalej je možné použiť paletu a namiešať si vlastnú farbu, dokonca použiť transparentné funkcie. Takisto máme možnosť navoliť si hrúbku potiahnutím tohto baru posuvného. Zmeníme si farbu. A máme hrubšiu fixku. Druhou užitočnou funkciou v texte je zvýrazňovač. V prípade, že sme si napísali text a potrebujeme ho zvýrazniť, po prípade, ak sme si text vložili od iného zdroja, môžeme takto zvýrazniť v akomkoľvek zošite alebo predpripravenom učivu, ktoré sme si ako hodinu donesli. Zvýrazňovať sa nám takisto zíde, aj keď budeme používať funkciu zmrazenia, ktorú máme tu dole a budeme dopisovať do inej webovej stránky.
Dôležité je uvedomiť si, že pri týchto interaktívnych tabulách nie sme závislí až tak plne na to softvery, ktorý k tomu máme dodaný, ale môžeme ovládať akýkoľvek software, ktorý sa dá ovládať myšou. Nakoľko máme v rukách toto špeciálne dotykové pero, ktoré nám umožňuje ovládať ľavé tlačítko myši, nastavené tlačítko myši a pravé tlačítko myši, ako klasicky vo Windowse. Preto sme schopní akúkoľvek aplikáciu, ktorá sa dá ovládať myšou, ovládať aj pomocou interaktívnej tabule, čož nám vďaka tomu otvára svet a máme možnosti využiť akýkoľvek iný software tretích strán. Takže budeme pokračovať. Ďalšou v poradí a veľmi dôležitou funkciou je práve guma, ktorou môžeme zmazať, čo sme si dopredu napísali. Takisto ako pri fixke a aj zvýrazňovači, tento posuvník nám vždy znamená hrúbku, ktorú chceme zmazať, preto keď ho posunieme smerom doprava, dostávame hrubší záber a zmažeme napísané ďaleko rýchlejšie. Ďalším v poradí je možnosť základných geometrických útvarov, ako napríklad šipka, kde pravým tlačítkom myši sa nám ukážu ďalšie možnosti. Prvá z možností je priamka, šipka na konci, znamená, že keď spravíme čiaru, tak na konci, keď ju pustíme, bude šipka. Takisto šipka na začiatku, čo je presne opačná funkcia, alebo obojstranná šipka. Tieto funkcie sú veľmi dobré vtedy, keď budeme používať kombináciu screen clipping, čo je výrez obrazovky, a do ňoho si chceme dopísať. Typicky z nejakej webovej stránky iného interaktívneho materiálu sme si našli nejakú časť, ktorá sa nám na naše vyučovanie hodí a teda si ju jednoducho vystrihneme a takýmto pustením si k tomu spravíme šípky. Vďaka tomu, že takto si spravíme šípky, môžeme pomocou ďalších textových funkcií dopísať text a veľmi jednoducho pár ťahmi myšou spraviť celú hodinu a prípravu. Vrátime sa do pôvodného stavu, ukážeme si ešte priamku napríklad. Dobre. Ďalšiu v poradí je obtužník, ktorý si takisto môžeme chytiť a potiahnuť. Takisto tu máme možnosť elipsy alebo gule. Doplnkové geometrické útvary. Ak si všimnete, je tu malinká šipočka vpravo dole, ktorá nám hovorí o tom, ako pri lupe, ako pri šipke, či v týchto šipkách môžeme si vyvolať ďalšie možnosti, takže klikneme si a umožňuje nám vyvolať si rovnostranný trojuholník, pravouhlý trojuholník, 5-cípú hviezdu, 6-uholník, 5-uholník. Ukážeme si rovnostranný trojuholník. Takisto ako pri všetkých ostatných predchádzajúcich funkciách, pokiaľ máme túto možnosť aktívnu, teda nie šedú, môžeme si navodiť vlastnú farbu, vybrať si farbu z ponuky a takisto si nastaviť hrúbku. Vybereme si žltú, vybereme si iný útvar geometrický, 6-uholník a máme žltý 6-uholník. Prejdeme si na čistú stranu. Textové nástroje. V ponuke pod tlačítkom T, podobne ako v Microsoft Word alebo iných Word procesorových aplikáciách na spracovanie textu, T označuje vpísanie. Písať môžeme dvoma spôsobmi. Prvý, pomocou vloženej integrovanej klávesnice systému Windows, ktorú si vieme vyvolať z menu. Druhý je priame vpisovanie textu. Máme tu štandardné funkcie, na ktoré sme bežne zvyknutí, a to je vyvolanie fontu. Môžeme použiť všetky systémové fonty, ktoré máme vo Windowse alebo v operačnom systéme priamo nainštalované. Môžeme si zvoliť vlastnú výšku písma, či chceme funkciu bold, italic, ud, zarovnanie textu alebo farba textu. Necháme si štandardné nastavenie, pôjdeme do nástrojov, vyvoláme si textové nástroje, ktoré nám v prvom momente zobrazia klávesnicu. Klikneme si do textového pola a môžeme napísať ahoj. Ahoj. Je dôležité dávať pozor pred klikaním na klávesnicu, aby nám blikal textový kurzor, pretože inak samozrejme systém neprenáša text. Keď sme si napísali touto klávesnicou, prejdeme na druhú funkciu a to je Writing Pad. Writing Pad je možnosť zadávania textu ručne pomocou pridavnej linajky, ktorú si môžeme posunúť kam chceme. Takisto si musíme skontrolovať, že nám bliká kurzor. Môžeme napísať a text nám rozpozná. . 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
hello. Rozpoznávanie textu. Tieto špeciálne značky nám umožňujú posúvať text automaticky. Takisto sú tu všetky základné funkcie, ak si niekedy robili so zariadením typu PDA alebo tabletom, ktorý má rozpoznávanie značiek. Je možné použiť klasické značky ako backspace, je ťah a tak ďalej. Zavrieme si textové nástroje. Vždy sú zobrazené tuto v Systraji alebo vpravo dole. Momentálne s červeným krížikom. Ak máme nástroj s červeným krížikom, či už je to klávesnica alebo writing pad, znamená, že je schovaná. Ak sme si už raz vyvolali a používali, druhým opätovným kliknutím sa nám zase ukáže do systému. Ak s ňou už nepotrebujeme pracovať, môžeme kliknúť pravým tlačítkom a si schovať. Budeme pokračovať ďalej. Ako som spomínal, máme možnosť vložiť si obrázok zo súboru, klasicky ako v akomkoľvek inom programe. Vložiť obrázky. Sample pictures. A vložili sme si obrázok. Ako náhle ho máme tu, môžeme s ním pracovať tak ako v každom softvéri. Máme tu možnosť 4 bodov, kde si môžeme obrázok potiahnuť, zväčšiť, zmenšiť. Takisto tu máme jeden zelený bod, vďaka ktorému sa nám ukážu aj oporné body a znamená, že ho môžeme otáčať podľa našich potrieb. Všetky tieto body, ktoré sú vysvietené, sú fixné. Znamená to, že magneticky, keď sa k ním približíme, automaticky zaostria rovinu, respektíve nejaké pravidelné natočenie. Takisto máme možnosť funkcie screen clipping, a to je, ak potrebujeme z nejakej aplikácie urobiť si obrázok, vyrezať si ho, povedzme, že by sme chceli využiť niečo zo systému, rozhodneme sa, že ideme robiť manuál napríklad na kalkulačku, lebo ju potrebujeme k vyučovacej hodine. S tlačením biela tabula plus si zapneme novú stránku, otvoríme si kalkulačku, použijeme funkciu screen clipping. Pri funkcii screen clipping nám ostane posledný program, ktorý sme mali spustený. Celá tabula nám zošedne. Vidíme, že kliknutím zachytíte túto plochu ako novú stranu. A spravíme teda to, že keď chceme kalkulačku, dotkneme sa kalkulačky a vyrežeme si ju z toho obrázka. Preniesie sa nám automaticky do Mimio Studia. Takýmto spôsobom môžeme vystrihovať z čohokoľvek. Či už je to video, webová stránka, obrázok, multimediálne CD-čko prezentačné do školy, iný vzdelávací materiál. Sme nezávislí. Ako som pred chvíľkou v svojej prezentácii hovoril, vďaka doplnkovým funkciám, ako je napríklad šipka, sme schopní si vytvoriť takýto jednoduchý manuál. Spravím si šipku, ďalšiu, neskôr si zvolím textové pole, vysuniem si textové nástroje, chcem použiť systémovú klávesnicu, posuniem si ju nižšie, aby mi nezavadzala, kliknem si dnu a napíšeme menu. Na ukážku nám to stačí, keby sme takto ďalej pokračovali, vytvoríme si kompletnú prezentáciu. Takisto si zvolíme novú stránku. Medzi ďalšie dôležité časti Mimio Tools, tohto nástrojového panela, patria nástroje. Nástroje sú doplnkové funkcie, ktoré sme si sem skovali. Prvá z nich je lupa, ktorú môžeme zavolať odtiaľto, ale aj odtiaľto. Táto lupa znamená zväčšenie v aplikácii Mimio Studio. Táto lupa znamená zväčšenie v akejkoľvek aplikácii systému Windows. Ďalej si môžeme odtiaľto vyvolať funkciu Recorder, ktorú máme aj ako zástupcu na ploche. Môžeme si vyvolať funkciu roletky, môžeme si vyvolať funkciu Spotlight alebo lampička, textové nástroje, ktorými sme pred chvíľou pracovali, a web browser. Web browser nám otvorí internetový prehliadač, otvorí nám ten internetový prehliadač, ktorý máme nastavený momentálne ako predvolený v systéme Windows a spustí nám domovskú stránku, ktorú v ňom máme navolenú. Pôjdeme na funkciu roletka. Sa vrátime naspäť v našej prezentácii. Funkcia roletka nám umožňuje postupné odkrývanie schovaného textu. Na čo je táto funkcia dobrá? Táto funkcia je veľmi vhodná vtedy, ak chcete postupne napríklad odkrývať testové otázky
alebo potrebujete, aby sa žiak sústredil len na určitú časť, na ktorú vy potrebujete, aby sa sústredil. Je už len na vás, ako nastavíte ďalšie možnosti. Možnosti nastavenia roletky sú len priehľadnosť a môžete si nastaviť od 0, teda vôbec nepriehľadné, po 30%, keď je to čiastočne priehľadné. Čiastočne priehľadné má zmysel vtedy, keď potrebujeme, aby žiak videl aj okolie, čo sa nám deje, ale chceme, aby sa sústredil na tú časť hlavnú. Menu si môžeme vyvolať pravým tlačítkom alebo stlačením tohto tu modrého. Takisto zavrieť funkciu roletka môžeme červeným X-kom, ako sme zvyknutí v aplikácii Windows, alebo pravým tlačením na Mimioperu s tlačením koniec. Funkcia sa nám zavre. Veľmi podobná funkcia je Spotlight. Spotlight je lampička kruhového výrezu, ktorá nám umožňuje podobnú funkciu, až na to, že nám umožňuje lepšie si sústrediť detail a zmenšiť ho, aby bol len taký, aký potrebujeme. Je dôležité povedať, že v rámci, alebo respektíve vnútri je to, čo tam máme, stále aktívne. To znamená, ako náhle budeme robiť detail na video, budeme robiť detail na nejakú prezentáciu, vnútri sa bude hýbať a bude nám aktívna. Typicky chceme pustiť nejaký fyzikálny alebo chemický pokus ako video. Žiak samozrejme vidí veľa toho na obraze, nevie, na čo sa má sústrediť. Veľmi jednoducho vďaka tejto funkcii môžeme zaostriť práve napríklad výbuch, prečečenie. Takisto pravým tlačítkom sa nám vyvolá kontextové menu, zase ho môžeme vyvolať aj týmto tlačítkom, kde máme možnosť tentokrát väčšiu, môžeme nastaviť tvar, štandardne je prednastavený kruh. Môžete si zvoliť, čo chcete. Štvorec k dispozícii je rovnako. Zaoblený obdĺžnik, takisto aj hviezda. Z našich skúseností a skúseností našich zákazníkov vieme, že najpoužívanejší je práve kruh, čo sa týka efektov. Môžeme si zvoliť veľkosť, najmenší, malý, stredný, veľký, najväčší, ktorá nám umožní len to, ak máme malý a nechceme si naťahovať ručne, môžeme si zvoliť, že chceme najväčší a rovno sa nám veľký spraví. V prípade, že si chcete naštavovať sami, stačí chytiť okraj, ukáže sa nám klasické zväčšovacie, zmenšovacie znamienko myši a môžeme zväčšovať a zmenšovať. Zväčšujeme a zmenšujeme vždy, keď sa chytíme okraja, ktorý je vysvetený modrou. Ak sa chytíme kdekoľvek inde, presúvame. Je jedno, či sa chytíme tu alebo tu, vždy presúvame. Takisto môžeme funkciu zavrieť červeným X alebo pravým koniec. Tým sme si ukázali všetky dôležité nástroje. Prejdeme na galériu. Systém Mimio má zabudovanú galériu, ktorá je stále doplnená a vylepšovaná. Je tematicky rozdelená podľa predmetov, geografia, matematika, iné vedy, hudba, plánovanie, administratíva, čítanie a jazykové vedy, vedy, šport, nástroje a prednášky. Takisto každý obsah galérie, nech je to ktorákoľvek z týchto častí, sa delí na obrázky, podklady, multimédia, výučbové hodiny. Výučbové hodiny obsahujú už pripravené hodiny v systéme Mimio. Štandardne pri prvej inštalácii sú v angličtine, ale umožňujú, respektíve je vám umožnené cez systém export, vyexportovať si svoje predpripravené hodiny a takto si ich zdieľať do všetkých počítačov, ktoré počas hodiny používate. Základné výučbové hodiny sú v angličtine. Obrázky obsahujú obsah, podklady obsahujú podklad, multimédia obsahujú aktívne prvky vo formáte Flash. Je dôležité mať nainštalovanú aktuálnu verziu Flash Readeru, Flash Playeru od Adobe, ktorá sa dá zadarmo stiahnuť na stránke Adobe. Poprípade, ak ju sami nemáte nainštalovanú a niektorý z týchto objektov použijeme, systém nás sám vyzve k tomu, aby sme si ju nainštalovali. Ako ukážku multimediálnych možností galérie si vyberieme napríklad na hudobnú výchovu Music Keyboard alebo klávesy, ktoré sú takisto vo Flashi. A počujeme, že keď stlačame klávesy, nám hraje. Môžeme si vymeniť nástroj. Po prípade si môžeme nahrať tú skladbu spätne prehrať. Keď sme skončili s nástrojom, páči sa nám, zahodíme ho do koša. Vráťme sa k galérii. Ako sme na začiatku hovorili, galéria sa ďalej delí na podklady a obrázky.
Keď si vyberieme niektorý z predmetov, napríklad matematiku, podkladmi pre nás budú mriežky na rysovanie. Trojose rysovanie, dvojose. Keď už máme podklad, ako obrázok vstupný sú pre nás časti pre tento daný podklad. Či už sú to matematické príklady pre prváčikov, alebo pravítko na rysovanie. Keď sa prepneme na iný predmet, napríklad hudobnú výchovu, ktorú sme si ukazovali pred chvíľou, bude pre nás podklad notový zošit a ako obrázky jednotlivé notičky. Ak sme spokojní s tým, čo sme si spravili, a žiaci nám do toho budú neskôr dopisovať, máme možnosť takýmto označením, stlačením pravého tlačítka všetko uzamknúť proti pohnutiu, ako náhle to uzamkneme. Ďalej s tým žiak nemôže hýbať. Môže do toho dopisovať, môže s tým pracovať, ale nemôže nám to pohnúť. Preto sa nám takto pripravená hodina zachová aj na ďalšie použitie. Galéria obsahuje podklady pre rôzne predmety a je stále aktualizovaná rovnako ako je aktualizovaný samotný software a je bezplatné, možné si vždy stiahnuť novú verziu alebo použiť automatickú aktualizáciu, ktorá v systéme je, ktorá nám vždy oznámi, ak nová verzia vyšla. Ďalšou dôležitou časťou galérie je položka Screen Annotations, kde sa nám ukážu všetky zmrazené obrázky, ktorými sme neskôr pracovali. Prebrali sme základné časti. Možnosťou tohto posledného tlačítka je vypnúť interaktívny mód. Ak vypneme interaktívny mód, môžeme fixkami dopisovať. To sme si hovorili na začiatku. Môžeme to takisto kedykoľvek spraviť týmto tlačítkom. Má to výhodu vtedy, ak si tieto dve tlačítka preprogramujeme na iné akcie v nastaveniach, na vyvolanie iného programu, inej funkcie, alebo potrebujeme narýchlo pravé tlačítko myši. Ak sa dotkneme takto, tak na prvé kliknutie, na ktoré klikneme, máme pravé tlačítko. Posledné dve možnosti v týchto nastaveniach Tools je interaktívny mód a zmrazený mód. Zmrazený mód nám zmrazí akýkoľvek obraz, akýkoľvek materiál, či už je to video, hudba, nejaké multimediálne CDčko, program a môžeme do neho vpísovať a bežne s tým pracovať. Či si to ukážeme. Zavrieme si na chvíľu nástroje. Máme tu takisto napríklad kalkulačku, ktorú sme predtým používali. Teraz si zvolíme iný program, napríklad Microsoft Office. Zvolíme si PowerPoint. Zvolíme si novú. Zoberieme si nejakú šablónu, aby nám to vyzeralo pekne. Napríklad sa nám pozdáva táto. Táto šablóna bude už vo vašom ponímaní neskôr obsahovať vami pripravenú hodinu. Máme pripravenú hodinu. Program reaguje takisto a môžeme s tým pracovať takisto, ako keby sme pracovali s myšou za počítačom, takisto textovými nástrojmi môžeme vpísovať. Vysvetľujeme a napríklad žiak sa prihlási, že má problém. Čo môžeme spraviť? Ak by sme do tohto vpisovali do našej prezentácie, tak by sme si ju poškodili. Preto využijeme funkciu zmrazenia. Prvým tlačítkom schováme nástroj a najprv si vyberieme nástroj, ktorý požadujeme. Tentokrát je to fixka, alebo radšej zvýrazňovač. Schováme si nástroje a môžeme si zvýrazniť obsah v akejkoľvek aplikácii. Ako už som v prezentácii hovoril, používa to vektorovú technológiu, vďaka čomu to, čo sme si dopísali, môžeme neskôr modifikovať. Napríklad, žiak má nejakú kritickú poznámku, nejaký kritický problém, ktorý spolu preberieme na hodine,
Môžeme mu ho dovysvetľovať vďaka tomu, tejto funkcii, bez toho, aby sme si poškodili pôvodnú prezentáciu. Lenže ten problém môže byť konštruktívny, a teda po zmrazení a spätnom rozmrazení, keď sa nám prezentácia vráti do pôvodného stavu, môžeme pokračovať v hodine a neskôr sa k tomuto problému vrátiť. A vďaka tomu, že je to vo vektorové, môžeme ho upraviť tak, aby sme ho mohli aj dať ako dodatočný materiál žiakom, alebo ho neskôr použiť znovu. Vyvoláme si znovu funkcie. Potrebujeme napríklad čiaru. Alebo textové nástroje, chceme niečo vpísať. X-ku. Akákoľvek z funkcií. Keď sme skončili, môžeme si obraz rozmraziť s tlačením tohto prvého tlačítka alebo s tlačením druhého tlačítka na tomto ovládacom paneli. Prvé nám schováva nástroje, zobrazuje nástroje, druhé nám umožňuje spätné rozmrazenie. Ak sa nám to rozmrazilo, vidíme, že všetko zmizlo a môžeme ďalej pracovať. Preto sa vrátime do Mimio nástrojov, dáme si novú stránku, znovu si otvoríme galériu, počkáme chvíľočku, kým sa nám galéria načíta, vybereme si položku Screen Annotations a tu sa nám podľa datumu a času zobrazia všetky zmrazené veci, s ktorými sme pracovali. Keď sme si ho vyvolali dvojklikom, môžeme si galériu minimalizovať a vidíme, že všetko, čo sme dopísali, je vektorového tvaru. Môžeme to zväčšovať, zmenšovať bez straty kvality. Môžeme to posúvať, môžeme to upravovať. Povedzme, že toto nám nevyhovuje, pretože to bolo zle. Chytíme, pustíme do koša. Toto označenie bolo veľmi hrubé, takisto sa nám nepáči, hodíme ho do koša. A môžeme si otvoriť zvýrazňovať, stenšiť si, vybrať si vhodnejšiu farbu a spraviť znovu. Tento istý systém funguje v akejkoľvek aplikácii, ktorá sa dá zmraziť. Keď sme si prerobili a sme spokojní, môžeme si našu prácu uložiť. Najprv si zobrazíme náhľad. Vidíme, že sú tam tu všetky slajdy, s ktorými sme pracovali. Takisto ako tam budete mať rozkreslenú vašu prezentáciu, s ktorou ste pracovali. A máme možnosť uloženia. Uložiť môžeme takisto ako cez každú Windowsovú aplikáciu súbor uložiť ako? Kde máme na výber niekoľko formátov. Dôležité vedieť je, že prvý formát Mimio Digital Ink.ink je súbor, kedy sa nám nahrá prezentácia do vektorového formátu. A je to jediný z týchto možností, kedy ešte sme schopní spätne editovať. Všetko, čo sme napísali, je vo vektore a takisto, ako sme to pred chvíľou urobili ručne, seditovali, takisto si to môžeme zobrať domov na svoj počítač, nakoľko tento software môžeme legálne mať na rôznych počítačoch. Keď vlastníme tabulu, môžete to mať doma, upraviť si to, pracovať s tým a zase si to dojsť na hodinu spracované. Ale iba ak to bude formát INK. Ďalej máme možnosť vytvoriť si webovú stránku, BMP obrázok, GIF obrázok, JPG, PNG, TIFF, EMF, VMF alebo PDF. PDF určite všetci poznáte. Sú to formát, ktorom sa najčastejšie ukazujú elektronické knihy. Umožňuje nám, aby nám žiaci nemohli meniť obsah. Nazveme si súbor nejak. Označíme si súbor Mimio 1. Vložíme si ho. Opýta sa nás, či chceme všetky strany, aktuálnu stranu, alebo si môžeme vybrať strany. Môžeme si takisto zvoliť kvalitu, v akej to chceme. Alebo nemeniť a použiť originálnu kvalitu. My si vyberieme, že to chceme vo veľkej kvalite, stlačíme OK. Vyexportovalo sa nám PDF. Nájdeme ho tam, kde sme si ho dali uložiť, čiže na plochu. A nahraný súbor vidíme tu aj s náhľadom obsahu, ktorý tam máme. Volá sa Mimio 1 PDF, ako sme si ho nazvali. Teraz si vyskúšame export do iného formátu. Súbor uložiť ako. Vybereme si napríklad JPG, ktorý určite poznáte. Fotky z digitálneho fotoaparátu sú tiež uložené v tomto formáte. Tentokrát si necháme bez názvu, uložiť DAS na plochu. Takisto sa nás opýta, či chceme všetky strany, súčasnú stranu, alebo si vybrať strany.
v akom rozlišení chceme, takisto si vyberieme, že chceme veľké. OK. Všetky obrázky sa nám vyexportovali na plochu. Máme ich označené bez názvu 1, 2, 3. Si otvoríme napríklad bez názvu 3, 4, tak vidíme stranu 4, ktorú sme mali nahratú. Poslednou a veľmi zaujímavou možnosťou export do HTML formátu, ktorý sa nám zíde vždy. HTML formát je klasická webová stránka, ktorú môžeme potom zavesiť na školský server alebo e-learningový portál, kde si žiaci môžu tú hodinu preklikávať. Zmeníme si názov. Nazveme si ju napríklad hodina. Vyberieme si systému plochu. Uložiť. Vyberieme si všetky strany, súčasná strana všetky strany. Takisto si vyberieme vysokú kvalitu. OK. Vidíme, že nám prebieha export. Export je dokončený. Na ploche sa nám zjavili dva súbory. Jedno je adresár, kde sa nachádza podstatný obsah a potom spúšťací súbor hodina HTML, ktorým si uložené môžeme otvoriť. Schováme si nástroje, aby nám nezavadzali. Otvorí sa nám takýto pekný notebook. Na vstup do tohto notebooku klikneme tu a môžeme si prezerať hodinu. Takisto si ju môžeme prepínať. Vidíme, že je to strana od 1 do 8. Môžeme si ju prepínať šipkami. Alebo si rovnako ako v Vimeo Studio môžeme otvoriť tento náhľad, kde máme všetky stránky. Kliknutím na ktorúkoľvek sa nám zjaví práve tá. Preto takto pripravenú hodinu si všetci môžu doma popozerať. Systém má ďalšie možnosti, ako tlačiť, náhľad a rôzne iné funkcie, na ktoré najlepšie prídete tak, že si ich sami preklikáte. Je tu možnosť ešte aj nastavení, ktoré prosím zverte vždy osobe, ktorá je počítačovo zdatná, ale respektíve na vyššej úrovni. Mohli by ste si systém rozladiť a nemusel by optimálne fungovať. Ďakujeme vám za čas strávený pri našej prezentácii. Veríme, že vám náš produkt uľahčí prácu. V prípade, že budete mať akékoľvek otázky, neváhajte kedykoľvek kontaktovať pracovníkov spoločnosti Kvant. Ďalšie aktuálne a podobné informácie nájdete na stránke www.mimio.sk.